My? Prečo my? S vami na hranici nikto neráta. A teraz, keď sú všetci chlapi pri Šírave, Julo ani nečaká, že by mohla byť nejaká akcia. Ale Šimon, to je niečo iné. Pri ňom je treba byť o krok dopredu. Preto musí byť táto diverzná akcia. Ty, ale toto je riadna divočina. A to netušíš, čo je divočina, cérenka. Čo sme sami dve, kedy si navláčili cez hranice, čo? A toto nie je žiadna sranda. Veď my môžeme pritom aj zahynúť. Nikomu sa nič nestane. No. Si istá? Kto mi zaručí, no, že keď pôjdeme cez hranice? Chceš dostať Jirguša z basy? Chcem. Áno, Polinka? Už je to u vás? Áno, ale je toho viac, než sme si mysleli. Neviem, ako to prenesieme. Viac? Áno, tak teraz tu mám 3 veľké škatule, ale Luka ich ešte stále nosí. Čo budeme robiť? Neviem, či na to teraz... Daj mi ju. Čo sa deje? Zorka, máme problém. Je toho priveľa. Nemáme žiadny problém. Ty doruč to množstvo, na ktorom sme sa dohodli, hej? Ale... O ostatnom tovare... Sa dohodneme neskôr. Ešte sa ozvem. Do frasa ešte s takou robotom, no jak to preneseme? Čo sa stalo? Nič, čo by ťa mohlo trápiť. Vy všetky budete robiť to, na čom sme sa dohodli. Môj plán je takýto. Ale byť nás chcel len utešiť. Veď on je ešte väčšia hysterka ako ty. Fakt by ste sa k sebe hodili. Buďte ticho, vy dve. Sadnite si. Čo sa deje? Niečo s Ockom však. Čo s Ockom? Nič s Ockom sa nedeje! Takže náš plán... Aký plán? Mňa sa nepýtaj, ja som proti. Môžem pokračovať? Áno, nech sa páči. Ďakujem. Takže plán je počkať, tak... Počkať. Musíme si zladiť hodinky. Dobre, ale rýchlo! Aké hodinky? Prosím, mohol by mi niekto povedať, čo sa tu chystá? Musíme si zladiť čas, hodinky, hej, aby sme sa všetky riadili tým istým. A odkiaľ mám zobrať hodinky? Hodinky som nemala na sebe, odkedy... Odkedy máš mobil? Presne. Takže si láskavo vyberte mobily! Bude to? Áno. Ale ja ho tu nemám.